a ešte ten ďalší do piči a toto a normálne tak som uličky, tak som stál, tak som ho oblečil, som bol vyrizovaný jak skriňa, som mal 80 kg, ale som bol kurva do piči, potom ja som bol toho vezmu kopa do piči. A počúvaj, tu len tak prišli a tak, ideme znovu, my sme Liškovci, hovorím, no a čo? Kde sme Liškovci? Tu treba platiť, poši. Ja viem, koho mám počať, ako neviem. Čo si povedal? A hovorím, tak počúvaj, tu má byť vám zaplatí, tu 30 korun, a to tá jeho bada, to tá, čo teraz je bez toho vyšetrovateľom, tá on mal také žlté dobyči, také tenúčky, postavné činine, také farbe zmali, no to tak. Právo, keď počúvajte, neviem, skále ste sa zvýšili tu na Žoľskovke, alebo čo jednovečka poznám, čo sem robili nové, volá sa Žoľsko. A oni normálne nepustil som ich proste, ne? A už tam prišiel, hovorí, počúvaj, pánu, toto vážno, tam, toto nepúšťujú, hovoril, ale vážno to nemôže, nemôže to. A nie, 93 rokov, Leškovci nemôžu to vážno dávať, stačí ti to? Ďalšia vec, prišli Leškovci, stará partia, Česko si prvý bol. Štefan tak stál do terkov. Jeden vnúka, ja som nevedel, čo čekal, hovorí, jeden vnúka, bo brat tam ma čeká, hovorí, tebe ťažko môže ako čekať, hovorí. Vieš čo, zober sa aj do piči, vieš čo, a 2000 som predával, som dal na prvnávo, toto piči 2000, a za 300 korun som bol ako opak, a Štefan Leškov som perko, som nevedel, čo to je, a mi nevydržal. To si vieš predstaviť. Co hovorí, brat, čo zádu prišiel? Tu som zádu nikto neprišiel, vieš čo, bol taký dobrý, ich prežil, lebo napočítam do 3 až. No v tom prišiel, stavil Leškov, a tak, zádu, však bážu, to môj brat. Ja hovorím, ja som nevedel, že to tvoje brate. Tu učí do mňa, že ty si prišiel tam, ja neviem, skáď ste prišli. Tak nie je taký neúdobný, ale je dobrý do piči. Veď on už tak začal stáť na mňa. Hovorím, však keď ten tvoj brat si ho zobrnú do piči. Mi pána povedal, že nemám púšťať motorko blúzy do piči. A robí u mňa na stavbe, vieš. Ja potom na brata rozprával. A dneska koľko je tu do piči. Tak ma čekal od 12. že toto bázne, kde je týchto 5 000 eur, čo ty sa staráš o to hovorím? Čo ty sa staráš o to hovorím? Keď on to je na mňa, alebo on za to ešte na mňa prečíta doma. A on normálne tak, no poďš dole, ja hovorím, ja môžem už dole, ja už nemám nič do piči, ale ty ešte máš za čo, tak ty poďš dole. A on tak, on mi tu skočil do krku, a jak mi skočil, že som spadnul na neho, a Štefan mi kopil do ciptu do piči. Si nejedna. Poďme, no, idem sa vracať. No poďme. Ja taký moment, že sa dá prejsť, aby si môžem. Ale koľko hodín, ja mám telefon do práv. Dával som ja telefon, prosím ťa na to. Ty tvoj? No.